Dovolte mi, aby som vás po ročnej prestávke privítal u nás na futbalovom ihrisku, kde sme si pri príležitosti Medzinárodného dňa detí pripravili pre vás indianské detské popoludnie. Obec Košecké Podradie sa teraz premenila na indianskú prériu a malí indiani musia zdolať indianskú cestu do údolia. Prechádzajú cez rieku na druhý breh, lovia bizony, preskakujú cez indianské ohne, lovia ryby a mnoho iných úloh musia zdolať, aby sa dostali k náčelníkovi Veľká sova, ktorá ich odmení na konci sladkou odmenou. Okrem iných vecí máme pripravené ďalšie súťaže a zábavky pre deti, indianské tance, lukostrelbu a vozenie na koníkoch, ktoré nám zabezpečila farmička tancujúcich pierok. Indianský deň zakončíme tancov, opekačkou a voľnou zábavou. Verím tomu, že spokojné a šťastné tváričky našich detičiek nás presvedčia o tom, že akcia sa podarila a na pekné zážitky budú deti dlho spomínať. Dovolte mi, aby som poďakoval predsedničke Komisie pre kultúru, šport a vzdelanie Monike Staňovej, členov komisie, ktorí aktívne pripravili túto akciu a pevne verím, že sa vám u nás bude páčiť a že sa spolu dobre, výborne zabavíme. Želám vám pekné, slnečné popoludnie. Starosta, aké to je po veľmi dlhej dobe zorganizovať nejaké kultúrne podujatie na vašej pôde? Tak v prvom rade je to určite príjemné sa stretnúť s ľuďmi takto vonku v prírode a že sa môžu ľudia trošku navzájom zabaviť, porozprávať a socializovať. Deti, že si môžu užiť radovanky pri príležitosti Medzinárodného dňa detí a jednoducho ja osobne v duši som spokojný, že konečne trošku sa uvoľnili opatrenia a že sa môžu ľudia takto navzájom medzi sebou stretnúť. Asi to neostane iba pri Dni detí. Čo plánujete ďalej? Tak blížia sa hody Petropavlovské. 27. júna by sme mali mať termín hodov po dohode s pánom farárom. Takže určite pripravíme nejaké kultúrno-spoločenské popoludnie aj pri tejto príležitosti. Pri tejto príležitosti by som chcel poďakovať predsedničke Komisie pre kultúru, šport a vzdelávanie a všetkým členom komisie, že sa aktívne zapojili do príprav tohto podujatia Medzinárodného dňa detí a dúfam, že všetko hladko prebehne a hlavne deti a rodičia budú spokojní s priebehom.